Pomodlíme sa. Pane, oslavujeme ťa, lebo ti na nás záleží a tvoje slovo, tvoja reč ku nám má jeden jediný zmysel, aby sme prijali teba a tvoje evanelium. Aby sme prijali tú cestu, ktorú si pre nás pripravil, keď si prišiel medzi nás a stal si sa jedným z nás. Pomôž nám, Pane, k tomu, aby sme pamätali na to, že naše srdce má patriť TEBE. Áno, aj vedomosti potrebujeme a sú dôležité a potrebné pre naše svedectvo a službu, ale predovšetkým TEBA potrebujeme, aby si menil naše srdcia, aby si nás vychovával, aby sme nepatrili svetu, ale TEBE. Ďakujeme TI aj za túto chvíľu, za Tvoje slovo, ktoré chceme i dnes počuť. Požehnaj ho medzi nami. Amen. Milí bratia, milé sestry, slovo Božie pre dnešnú 12. nedeľu po Svetej Trojici, ktorá hovorí o Božom dare reči. Nachádzame v liste Židom v 12. kapitole od 1. po 1. čas 7. verša takto. Preto aj my, keďže máme toľký oblak svetkov okolo seba, zložme všetko, čo nám je na ťarchu. I hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva, a buďme vytrvali v zápase, ktorý máme pred sebou. Hľaďme na Ježiša, pôvodcu a dokonávateľa viery, ktorý napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž, pohrdol potupou a posadil sa na pravici Božieho trónu. Myslíte na toho, ktorý zniesol taký odpor hriešnikov proti sebe, aby ste neustávali a neklesali na duchu ešte ste sa nesprotivili až do krvi, bojujúc proti hriechu. A zabudli ste na napomenutie, ktoré vám znie ako synom. Nepohrdaj, syn môj, výchovou pánovou a neklesaj, keď ťa trestá, lebo koho miluje pán, toho prísne vychováva a šľahá každého, koho príjima za syna. Vytrvajte, aby vás vychoval. Amen. Milý brat, milá sestra, pomaličky sa opäť blíži školský rok. A s ním hovoríme aj o výchove. Poriadky, zásady, pravidla, režim, mantinely, to všetko je pre mnohých súčasťou výchovy. A niektorí sú presvedčení, že toto je jediný zdroj výchovy. Dobré všetko každého naučiť. Výchovy, ktorú písateľ listu Židom zdôrazňuje niekoľkokrát. Nemáme pohrdať výchovu nášho pána a máme sa dať vychovávať. Výchova je áno tiež súčasťou vzdelávacieho procesu, ale na rozdiel od ostatných povinných predmetov v škole sa výchovy nezvyknú známkovať. Chcem, aby sme dnes v každom prípade nehovorili o vyučovaní a vedomostiach ale o výchove. Niekedy sa tento rozdiel medzi vzdelaním a výchovou stráca a stiera, ale nie je to jedno a nie je to to isté. Veď samotný písateľ týchto božích slov z listu Židom hovorí predovšetkým o tom, ako prijať a zvládať ťažkosti a rôzne nepríjemné skutočnosti, ktoré sa v živote kresťana dostavia, objavia, prídu hovorí o tom, ako má veriaci kresťan svoju vieru praktizovať a podľa Božieho slova, podľa toho, čo Boh hovorí aj žiť. Čakajú každého ťažkosti, trápenia a nielen vonkajší, ale aj ešte dôležitejší vnútorný boj a zápas. To, že k nám pán hovorí, že jeho slovo, písmo, Bibliu vnímame ako Božiu réčku, nám, je preto nesmierne dôležité, aj preto dnešná nedela nás vyzýva k tomu, aby sme boli vďační za tento Boží dár reči. Teda, že Boh hovorí ku nám a my môžeme hovoriť s druhými. Tie slova o ťažkostiach a odpore hriešnikov sa nepočúvajú ľahko. Božia reč dnes hovorí k nám o zápase, teda o niečom bolestnom a nepríjemnom. Má toto v našom živote zmysel? Nepríjemné, ťažké veci? Je toto Božia vôľa, keď prichádzam po poslušnosti do ťažkosti? Keď som sa rozhodol žiť s ním a teraz sa mi to skomplikovalo? Je takáto hrozná a bolestná cesta pánova naozaj cestou pre môj život? Bolo mi toto k životu treba? Veď sa mi všetko s Kristom len skomplikovalo aký to má význam a cieľ. Také a ešte rôzne podobné otázky sa vynárajú každému, kto sa rozhodne žiť svoj život s Ježišom. Pochybnosti a otázky, ktoré sú na dennom poriadku. Doľahne to na človeka. A to, čo malo byť svetlom, sa stane pre veriaceho niekedy až tmou či temnotou, ktorej nerozumie. Potrebujeme to pre svoj život. Božie slovo hovorí, že veľmi. že je to nevyhnutné. že je to skutočne základ pravej viery. zápas, ktorom som a zostanem s Kristom, ktorý musím vybojovať ja sám. zápas, ktorý nevzdám, z ktorého neutečiem, pri ktorom sa nevrátim späť ale zostanem s ním. Lebo vtedy zostáva aj on so mnou. Neopustím vás a nenechám vás, hovorí Ježiš, prídem k vám. Toto sľubuje a toto aj plní ten, ktorý je pôvodca a dokonávateľ viery. Kto to všetko v nás začína a kto to všetko v nás aj dokončuje. Pán Ježiš Kristus. Hovoril tak, ako nikto iný pred ním. A dokonca protivníci, nepriatelia vydávali o tom pozitívne svedectvo. A človek uverí vtedy, keď si osvojí a príjme a zjednotí sa s tým, čo hovorí a káže Ježiš, uzná to, že Boh má pravdu a v mojom živote musí mať slovo. Hlavné slovo. A poštol Pavol plíše v liste kresťanom do Ríma, že viera je spočúvania a počúvanie cez slovo Ježíša Krista. Vtedy prichádza viera, ktorá vie niesť aj ťažkosti a bolest pre neho. Lebo to, čo urobil on pre nás, pre mňa, aj pre teba, je, že vydržal a neuhol a došiel k víťazstvu. Nezutekal, keď to bolo ťažké a zlé, ale vydal sa aj do rúk nepriateľom, aby nás zachránil. Toto svedectvo Evanielia, táto reč Božia nás vychováva. Viac a lepšie ako zákon a príkazy obmedzenia či vydieranie, ktoré často používame aj v církvi, keď kladieme podmienky a povieme áno, ale musíš aj toto urobiť. Tak je to aj v škole, tak je to doma, je to tak všade a vždy. Príklad pánov a všetkých tých, ktorí v neho verili a ktorí v jeho mene kráčali v živote, ten nás vychováva viac ako nejaké vydieranie, ako nejaké podmienky. Aby sme nestratili cestu. Aby sme nestratili to, čo pre nás urobil a získal, totiž väčší život, nový život v nebesiach. Svedestvu o tomto jeho živote hovoríme Evangelium. Dobrá, radostná správa pre človeka a pre ostatných ľudí. Apoštol Ján vo svojom prvom liste hovorí, že hreší ten, kto nepríjima a odmieta toto svedectvo pána Ježiša. To je skutočný hriech, proti ktorému máme a musíme bojovať. Kto odmieta jedinú cestu, ktorá má zmysel lebo tie naše končia všetky v hrobe. Ale tá jeho vedie cez hrob k novému životu. Preto písateľ listu Židom nabáda každého, kto má k tomu prístup, aby sa pozeral na Ježiša. Áno, znamená to ísť aj v ústrety bolesti a zdanlivo trestu, ale je to iba cesta výchovy a pochopenia, že táto cesta je cesta života a záchrany. Len neodmietnúť Boha, ktorý cez svoje slovo hovorí a ktorý cez svoju reč k nám nám ukazuje, ako nás miluje. Len sa nevzdať cesty, hoď aj ťažkej, ale cesty s ním. Keď človek narazí na ťažkosti, keď narazí na zastrašovanie hriechu, vtedy je ľahké stratiť cieľ, ktorý som získal od neho. A práve preto je spoločenstvo církvy spoločenstvom, spoločenstvom, bez ktorého nemôžem žiť. Pri tomto mám pred očami ľudí, ktorí sa pravidelne stretajú tu v tejto našej zborovej miestnosti na svojej spoločnej terapii v boji proti závislosti. Neustále svedčia o tom, čo prežili, ako to poznačilo a niekedy aj zničilo život ich či ich najbližších ale potrebujú jeden druhého. Majú jeden druhého a vedia o sebe. Vedia, že už nie sú v tom boji a zápase sami. A preto ten boj a zápas zvládajú. Nik nevie vyhrať tento boj sám. Ak si to niekto nahovára, že vyhraje boj s hriechom proti hriechu alebo proti nejakej závislosti, klame. Klame sám seba aj tých, ktorí sú okolo neho. Áno, potrebujeme ten oblak svetkov, ktorý svedčia o zle a moci hriechu, ale tiež o tom, že hriech je premožiteľný. Že hriech je niečo, čoho sa vieme zbaviť. Že hriech je niečo, na čím vieme zvýťaziť, lebo on zvýťazil. Ježiš zvýťazil. Učiť sa a nabrať vedomosti pre svoj kresťanský život je dobré a správne. A máme to naozaj robiť. No nechať sa vychovať ku viere je ešte lepšie a dôležitejšie. Zapnúť a zapojiť nielen rozum, ale aj svoje srdce. Urobiť rozhodnutie smerom k nemu. K tomu potrebujeme jedných druhých, svedectva a skúsenosti, ktoré s Kristom a s jeho víťazstvom máme. Aby sme podporili brata i sestru. Aby sme ho podržali na tej ceste výchovy k životu s Kristom, k životu vo viere. Prajem to všetkým nám. Aby sme okrem vedomostí a poznania ponorili sa, keď pán rozpráva o jeho svedectve, keď počujeme jeho svedectvo Evangelia. Alebo keď niekto iný rozpráva o tom, čo zažil s Kristom. Príjmeme to a stotožníme sa s tým, aby sme uverili a boli vychovaní k novému životu. Nie je to otázka poznania, je to otázka rozhodnutia. Nie je to otázka vedomosti, je to otázka túžby nášho srdca. A tak nám všetkým prájem, keď Boh k nám hovorí, keď počujeme jeho reč, rozhodnime sa pre neho. Príjmime ho. A i sami sa stávajme tými, ktorí ako vychovaní v živote s ním môžu vydávať svedectvo ďalej. Nech Ježíš a jeho svätý duch nás vedie, požehnáva a je naozaj mocou nášho života. Teraz, tu v časnosti, a raz pre nový život v väčnosti. večnosti. Amen. Pane, musíme ťa prosiť, nám, že nieraz pohrdame Tvojou výchovou a klesáme zbytočne len preto, že si myslíme, že to sami zvládneme. A málo sa obraciame ku Tebe, málo ťa prosíme, málo ťa hľadáme a málo na Teba pozeráme, aby sme sa čo najviac od Teba naučili aby sme sa prebudili, aby sme sa rozvinuli k životu viery, lásky i nádeje. Buď nám prosíme milostivý. A konaj v nás, keď vždy, keď počujeme Tvoje slovo. Nedaj nám zabudnúť, že jedine s Tebou a v Tebe môžeme napokon obstať. A že Tvoje slovo a to, keď hovoríš k nám, nie je zbytočné, ani márne, ale je to to najdôležitejšie, čo potrebujeme. Ďakujeme za to, že môžeme o tom hovoriť aj s inými ľuďmi. A že nás priam posieláš, keď hovoríš, chodte, čínte mi učeníkmi všetky národy. Posieláš nás, aby sme aj tým ostatným hovorili o tebe. Aby sme naše skúsenosti, náš zážitok viery, ktorý s tebou máme, aby sme si nechali pre seba, ale aby sme sa s ním podelili s inými. Lebo to chceš, Pane, požehnávať. A požehnáš. A takto chceš, aby bol vychovaný človek v tomto svete. Ako tvoj človek, tebe oddaný človek, teba milujúci človek, ktorý s tebou a v tebe žije teraz, aj na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posveď sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech vedie vaše srdci a aj vaše mysle k Ježišovi Kristovi, pánovi nášmu, požehnanému na veky vekov. Amen.